Takže ahojte, moje meno je Tomáš Popovič. Aktuálne pôsobím na pozícii ako kreatívny riaditeľ digitálnej agentúry S&T. Tvoríme weby, robíme online marketing. Tieto dve veci sa ako keby dotýkajú mojej aktuálnej témy, teda SEO. Dlho som aj rozmýšľal, akým spôsobom vlastne túto prednášku položím a do akej hĺbky pôjdem. OK. Dal som to do nejakej roviny, uvidíme. Na začiatku sa spýtam, koľko z vás nejakým spôsobom pozná SEO alebo počulo o tom? Dobre, väčšina. A kto reálne zapracoval alebo riešil technicky SEO optimalizáciu? A kto chce vedieť o tom niečo viac? OK. Tak môžeme ísť rovno k veci. Ja si na začiatok dám taký vtipný obrázok. Keď rozprávam o SEO optimalizácii klientom alebo rôznym ľuďom, tak ja si o sebe myslím, že som Neo z Matrixu. A čo si o mne myslí moja mama, je akože ťažký frajer, pohodiak, akože pozná nejaké odborné výrazy. Horšie už, čo si o mne myslí moji kamaráti. Hej, takto dúfam, že si ma nezapamätáte. A reálne, ako to vyzerá, proste prosím SEO, teda prosím Google, aby proste nejakým spôsobom mi pomohol a tie výsledky boli také, aké chcem. Takže rovno k veci, SEO optimalizácia, skrátka, takto, ešte jedna vec. Rozprávam o SEO, ináč je to v podstate anglický výraz, čiže správne by som mal rozprávať o CEO, ale stretávam sa s klientami už 10. rok a ani jeden to takto nevyslovil, čiže budem to poslovenčovať a budem rozprávať o SEOčku. To len, aby ste mi na konci niekto nepovedal, že chlapec ani nevie, o čom rozpráva. Čiže SEO je skrátka z anglického Search Engine Optimization, čo sa do slovenčiny prekladá ako optimalizácia pre vyhľadávače. A tu vás chcem ešte upozorniť na jednu vec. Nie je to nejaký veľký problém, ale keď budete rozprávať s niekým naozaj, s nejakým SEOčkárom alebo nejakým odborníkom, alebo budete sa chcieť tomu venovať na nejakej odbornej úrovni, nie je to SEO optimalizácia, je to len SEO. Lebo Search Engine Optimization, Optimization, optimalizácia alebo optimalizácia pre vyhľadávače, optimalizácia nedáva význam. Čiže len SEO, bavíme sa stále len o SEO. Taká základná SEO poučka, musíme si tým prejsť. Tá prvá je úplne z Wikipedie, používa sa všade. Je to optimalizácia pre vyhľadávače alebo SEO. Je súbor technik na zlepšenie pozície, na ktorej sa optimalizovaná web stránka zobrazí vo výsledkoch vyhľadávania v internetových vyhľadávačoch. A tá druhá je moja taká, nie úplne moja vlastná, ale mám ju ako za vlastnú, lebo sa s ňou stotožňujem. Čiže SEO je komplexná disciplína, spočívajúca v hľadaní spôsobov a príležitosti vedúcich k naplneniu obchodných cieľov webu súvisiacich s organickým vyhľadávaním. Tu vysvetlím ešte pojem pre tých, ktorí nevedia organické vyhľadávanie. Keď si zadáme niečo do Google, prvé 4 pozície, ak sú naplnené, tak sú reklamy. Všetko ostatné potom je to organické vyhľadávanie, teda to prirodzené vyhľadávanie. SEO je o organickom vyhľadávaní. Takže čo je hlavným, čo vlastne to SEO je a čo je jeho hlavným cieľom, tak máme tu také 3 základné body. Taký prvý, ktorý ja rozprávam klientom a naozaj sa s ním stotožňujem, rozprávam o tom, že SEO je celkové povedomie alebo sila stránky na internete. Schválne som to použil na internete, pretože my teraz sa možno rozprávame o Google, pretože na Slovensku sa prioritne venujeme Google. V Česku to je proste 50 na 50 Google zoznam, v Rusku to je Yandex a tak ďalej, ale my sa tu bavíme o Slovensku, ale všeobecne proste sa bavíme o internete, pretože sú to rôzne katalógy, rôzne blogy z hľadiska off-page SEO, proste je to ako keby celková sila stránky na internete, tam by sme sa ešte mohli baviť potom o nejakom page ranku, ktorý už nefunguje, ale niekedy bol, na základe ktorého sa ako keby vyhodnocovala tá sila toho webu, kto mal vyšší page rank, bol akože väčší frajer. Teraz to už ani nevieme zistiť, už to ani Google nerobí, on má nejaké samozrejme vlastné hodnotenia. Potom, to, čo všetci poznáme asi veľmi dobre, získanie lepších pozícií v organickom vyhľadávaní, to je v podstate, keď povieme SEO, bavíme sa o tom, že každý chce byť vyššie vo vyhľadávaní. Je to pravda, ale nie je to len o tom. Častokrát vidíte všetky názory, proste SEO, lepšia pozícia. Nie je to o tom.
Ono to tak akože trošku je potom nazvesuje, že ďalším cieľom je zvýšenie návštevnosti web stránky. Samozrejme, zvýšime návštevnosť webovej stránky, keď máme lepšie vyhľadávanie, teda zobrazujeme sa vyššie, ale nie je to len o tom, je to o celkovom povedomí. Čiže z toho potom samozrejme vyplýva vyšší obrat, vyšší zisk. Ako delíme SEO? Čiže máme tu nejaké základné faktory, sú dve, pomocou ktorých vlastne ako keby robot Google posudzuje náš web a delíme to na on-page a off-page. On-page je všetko to, čo sa deje na našej webovej stránke, čo je technické riešenie, rýchlosť webu a tak ďalej, o tom budem rozprávať. A off-page je všetko to, čo sa deje mimo nášho webu, čiže prioritne to poznáme ako link building, čiže spätné odkazy z našej alebo na našu webovú stránku. A aby som to lepšie vysvetlil, tak poznáme také tri základné princípy optimalizácie. Na začiatku je nejaký technický stav a prístupnosť. Je to o tom, že to je naozaj proste jeden z kľúčových faktorov, pretože keď máte nový web alebo starý čokoľvek, dôležité je to, aby bol zaindexovaný správne, aby bol vôbec zaindexovaný a to Google posudzuje na základe vlastne ako keby technického stavu toho webu. Čiže musí vedieť dobre čítať ten kód, musí byť ten kód dobre štrukturovaný, čiže Google musí vedieť, čo je nadpis, čo je text, čo je odstavec, čo je novinka, čo je článok a tak ďalej. Tých možností je veľa. Pardon. A vtedy to funguje a vtedy máme položený dobrý základ. Potom to je vlastne on-page. Ďalší on-page faktor je obsah. A tam sa bavíme o tom, že Google ako keby dáva odpovede na otázky alebo rôzne dopyty svojim užívateľom a čím viac sa obširnejšie pokryjete otázky váš web na danú tému, tým vás potom Google viac zobrazuje vo výsledkoch vyhľadávania. A potom ten off-page, to je tá propagácia, Google vlastne ako keby na prvú pozíciu zobrazí ten najsilnejší, najdôverodnejší, najlepší web z rôznych hľadisk a tam v podstate podporuje aj to, keď máme na svoj web spätné odkazy z rôznych iných webov a tam sa vlastne ako keby pozerá na to, že či ten spätný odkaz je z tej danej kategórie a z toho daného odvetvia, ktorým sa zaoberá náš web. A potom akože vyhodnocuje to celkovú silu stránky. Vtedy reálne vidíme, že sa môžu aj zlepšiť pozície. Čiže to je ten off-page. A najdôležitejšie SEO faktory. Tu na chcem v podstate povedať jednu takú vec, že každý rok 2015, 17, 18 vyjde kopec článkov, že ako robiť SEO v roku 2018, ako robiť SEO v roku 2017, na čo sa zamerať rôzne buzzwordy, že princípy, čo funguje, čo nefunguje. Nehovorím, že to nemáte čítať, ale SEO by som povedal, a nie je to jediný môj vlastný názor, od roku 2008 sa v základných princípoch nemení. Google v roku 2008, to si potom môžete dohľadať na internete, vydal základné princípy a základný taký checklist, čo na SEO funguje a ako ho robiť. Z hľadiska on-page, off-page je preložené aj do slovenčiny, čiže si to nájdete. A keď si ho teraz otvoríme, nájdeme 90-95% vecí, ktoré fungujú aj teraz. Čiže v základnom princípe sa SEO nezmenilo. Netvrdím, že sa nezmenilo ako vo všeobecnosti, pretože samozrejme prichádzajú nové trendy, ako je responsívnosť webu, HTTPS a tak ďalej. O tom budeme rozprávať, ale ten základ sa nezmenil. Čo sa zmenilo? Jednoznačne to, že Google dokáže oveľa lepšie vyhodnocovať, že sú to manipulatívne techniky, dokáže to penalizovať. Ako Google funguje už na princípe strojového učenia a tak ďalej, čiže je tam akože dosť vysoká umelá inteligencia. Čiže také techniky, že proste som si spravil nejakú šablónu, hodil to na azijský trh, stiahol to 100 000 ľudí a na tej šablóne som mal nejaký odkaz vo footri na svoju stránku a vtedy som bol prvý, už dávno nefungujú. Keď to spravíte teraz, budete penalizovaní a v najhoršom, čo sa môže stať, je to, že Google vás vyhodí z výsledkov vyhľadávania a už vás nikdy nezadeli. Čiže musíte si spraviť novú doménu, novú stránku. Čiže na to pozor. A najlepšie to ako keby vystihol a zhodnotil taký veterán z hľadiska SEO Marek Prokop, u ktorého som bol na školení asi pred 5 rokmi.
a on na túto tému napísal viacero článkov a on to zhodnotil ako princípy SEO sa totiž nemenia a na ten najdôležitejší princíp je smiešne jednoduchý. Užívateľ chce relevantnú stránku, vyhľadávač chce spokojného užívateľa a webmaster chce spokojný vyhľadávač. Čiže toto je úplne základný princíp, ja som to zhrnul do jednej vety. Momentálne čo ako keby funguje najlepšie a ako sa z globálu pozerať na to, je to, že čo je dobré pre užívateľov, je dobré pre vyhľadávače. Na to sa naozaj musíte zamerať, pretože momentálne fungujú takéto techniky. Ja neviem, keď nepoužívate alt-tab na obrázky, je to veľká chyba, pretože Google ako keby vníma aj možno handicapovaných ľudí, ktorí napríklad nevidia, majú čítačku a keď si otvoria váš web a čítačka im to číta a ten obrázok preskočí, pretože ho nevie ako keby zanalyzovať a nepovie mu, čo na tom obrázku je, ale keď máte vyplnený ten alt-tag, tak mu to krásne prečíta. A to je tá prístupnosť pre vyhľadávačov. Keď toto nemáte, Google to penalizuje. Čiže naozaj sa treba na to SEO pozerať, ako keby, čo je dobre pre užívateľa, či tá stránka ide rýchlo, či vie nájsť, či má dobrú štruktúru, kategóriu a tak ďalej. Je toho viacej. Na čo teda myslieť? A tu sa dostávame k nejakým konkrétnym veciam. Toto sú síce konkrétne všeobecné veci, potom budeme mať ešte konkrétnejšie. Ale treba myslieť, zabezpečuje si technicky optimalizovaný web, o tom som rozprával. Základ, čo je v dnešnej dobe, zrýchlite svoj web, to proste musí byť. Keď máte pomalý web, je to jedna momentálne naozaj proste z vecí, ktoré najviac plýva. Keď máte pomalý web, Google vás vyhodí, nefunguje to proste, naozaj idete dole. Čiže ten web musí byť rýchly, je tam viacero možností, ako to spraviť, analyzovať. Nie každý si to dokáže spraviť sám, ale na to sú už potom ľudia. Responsívny design, mobile price index, tu jednoznačne proste fungujú. Web musí byť optimalizovaný na desktop, tablet a mobil. Už v podstate tie návštevy prekročili 50% všetky návštevy webov cez mobil. A toto je proste jedna z vecí, ktorá možno pred 5 rokmi nebola, teraz je. Google na to dáva naozaj veľký dôraz. Treba si na to dávať pozor. UX, málo ľudí kto vie, alebo nejak to rieši, čiže user experience. Tam je dôležité to, že momentálne Google v podstate vie vyhodnocovať aj to, ako dlho váš zákazník strávi na stránke, koľko si pozrie stránok a bounce rate, čo je miera odchodu. Sú to pre neho veľmi dôležité veci. A cez user experience, UX-ko, dokážete ako keby tieto veci ovplyvniť, a spraviť to, že zákazník na tej vašej stránke nájde, čo potrebuje, že máte zaujímavý obsah a tak ďalej. Čiže správnym UX-kom dokážete zvýšiť proste tieto parametre a Google vás za to ohodnotí. Analýza kľúčových slov. Veľmi široká téma. Poznáme všeobecné kľúčové slova a longtailové frázy. Tu by som odporúčil sa zamerovať trošku aj na tie longtail frázy. To nevie, tak to sú v podstate taký príklad za všetky. Je rozdiel, keď optimalizujem na kočiky, pretože vtedy Google mi môže ako keby vyhodiť aj, že ako opraviť kočiky, ale keď optimalizujem na to, že Jaws, kombinovaný kočik rúžový, tak väčšinou ten klient už vie, čo hľadá, vie, čo chce a tá konverzia, ktorú potom spraví, a to platí nielen pre SEO, ale aj Google AdWords, keď robíte platené reklamy, je oveľa vyššia. Čiže nezamerovať sa len na tie všeobecné kľúčové slova, pretože je tam ťažšie sa dostať hore. A tak ďalej, tie longtailové frázy vám niekedy spravia oveľa viac. Používajte Google Business a Google Mapy, lokálne SEO. Lokálne SEO je v podstate to, keď sa bavíme, že autoškola Košice. Lokalizujeme to v Košiciach autoškola. Na to veľmi dobre pomáha Google Business a Google Mapy, v podstate to je spojené, treba si vytvoriť účet, je to zadarmo, vyplniť ten profil, otagovať to, vyplniť webovú stránku, názov použiť, ja neviem, keď sme autoškola, tak tam dám to autoškola. Naozaj to pomáha, treba to robiť. Pomáha to aj pre všeobecné SEO, ale hlavne pre to lokálne. Nezabúdajte na analytiku, Google Search, Google Analytics, asi poznáte. Google Analytics si viete merať všetky tie parametre, ako dlho človek bol na stránke, kedy odišiel a tak ďalej a tak ďalej. Google Search cestu viete vlastne poslať tie sitemapy, ktoré si vygenerujete.
v podstate viete si tam pozrieť kľúčové slova, ktoré cez ktoré chodia užívateľ na našu webovú stránku a tak ďalej. Je to výborný nástroj a nie je to nič ťažké. Majte relevantný obsah a nekopírujte. Jedna z najpodstatnejších vecí, ktoré momentálne Google rieši, nie je podstata množstvo, teda tá kvantita, ale kvalita. Na to si treba dávať pozor. Strašne veľa ľudí rieši tú kvantitu. Kvalitný content, písaný možno spolupráci aj s nejakou copywriterkou, vám spraví oveľa viac ako to, že ho tam napíšete veľa a si myslíte, že mám tam obsiahnuté strašne veľa kľúčových slov, metapopisy a proste to funguje. Nie. Treba robiť kvalitný content, ľudia nechcú čítať, ľudia skôr chcú pozerať, čiže sa bavíme aj o tom, že treba používať videá, momentálne multimédia sú z hľadiska SEO všeobecne proste veľmi populárne, čiže videá, obrázky a tak ďalej. Aplikujte HTTPS, o tom už bolo povedané asi veľa, toto je tiež veľmi podstatná vec. Už teraz v podstate Google Chrome zobrazuje weby, keď si to otvoríte inkognito, možno už aj normálnom, neviem, že web je nezabezpečený. Od budúceho mesiaca sa mi zdá, že to bude ukázať na všetkých. HTTPS okrem iného, keď je tam použitá verzia 2, čo už väčšina je, tak zrýchľuje aj samotný ten web. To už je akože na dlhšiu diskusiu, ale treba to spraviť. Poznáme Let's Encrypt certifikát, ktorý je zadarmo. Všetky web hostingové služby ho používajú. Čiže jednoznačne na to treba aplikovať. Budujte kvalitné spätné odkazy, to je tiež na dlhú tému, ale pokiaľ môžete, máte známych, alebo si viete niečo zaplatiť, priplatiť, treba robiť spätné odkazy, ale treba to robiť rozumne. Ako som hovoril, proste z daného odvetvia tie odkazy musia byť z daného odvetvia, nemôžu byť zo všeobecnej stránky, lebo aj to sa penalizuje. Samozrejme, akože vo všeobecnosti to nemôže poškodiť, ale tu mám jednu takú radu momentálne. Neviem, či niekto viete, čo je natívna reklama, ale toto je jedna súčasť, ktorá momentálne veľmi dobre funguje a málo kto o nej vie. Na Slovensku prišla firma Strosl, ktorá sa výrazným spôsobom venuje natívnej reklame. A natívna reklama je v podstate to, že máte umiestnený nejaký svoj článok na nejakom externom webe, na čas.sk, kdekoľvek. A oni majú systém, zabudovaný tým Stroslom, ktorý vlastne, vy si tam neplatíte za to, že si umiestnite článok na tom novom čase za 5000 eur, ale platíte si za to, že ako keby máte tam umiestnený článok, je to niečo ako PPC reklama, a koľko ľudí si na ňo klikne, za to platíte. Ale oni majú pokročilý mechanizmus cez umelú inteligenciu a tak ďalej, ktorý ako keby tie články nenasilným spôsobom zobrazuje a naozaj im zobrazuje ľudí, iba ľuďom, ktorí to chcú vidieť. Čiže ktorí si tú danú tému hľadal v Google alebo na tom danom webe a tak ďalej. Čiže on sa nenapadne ako keby v nore medzi všetky články, keď si na ňo užívateľ klikne, vy ako zadavateľ za to platíte a tam sa naozaj pravíme o pár centoch. Čiže je to výhodné aj pre malých a vy máte svoj vlastný obsah s možnosťou odkliku na vašu webovú stránku a tak ďalej. Je to veľmi výhodná SEO technika spätných odkazov, treba to využiť a skúsiť. Využívajte sociálne siete. Google síce nezobrazuje, ale indexuje sociálne siete. Je to veľmi dôležité používať. Zvyšuje to ranking. Domená, to je taká akože mýtus, všetci, že proste musím si spraviť, keď robím stránky, tak musím mať www.dvorobarovstranok.sk. Somarina niekedy to bol akože podstatný alebo nejaký relevantný artikel. Teraz momentálne, keď sa bavíme o domene, je dôležitejší vek domeny a čas vlastne ako keby prvého zaindexovania daného webu z tej danej domeny. Čiže toto je oveľa podstatnejšie. Čiže ak nejakým spôsobom máte možnosť získať takú domenu alebo máte, treba ju využiť. Strašne veľa firiem alebo jednotlivcov to robí, že skupuje takéto domény, ktoré kedysi boli naozaj proste relevantné, mali tam nejaký obsah, majú 10 rokov a už tam nič není, tak človek to proste kúpi za 100 eur, ale dokáže na tom síce takým akože možno nemárnym spôsobom, ale postaviť nejakú svoju optimalizáciu, kde bude odkazovať potom na svoj web. Pozrite sa, lebo nie je čas, tak som to dal, že pozrite sa na RankBrain. Je to v podstate súčasť základného algoritmu spoločnosti Google, ktorý využíva strojové učenie. Dva hlavné faktory, ktoré tam sú a ovplyvňujú, to je to CTR, čiže miera prekliku, koľkokrát sa v Google, koľkokrát sa váš web zobrazí a koľkokrát na ňo ľudia kliknú a čas strávený na stránke. Je to,
Je to, nie je to úplne novinka, ale proste malo sa o tom rozprávalo. Pozrite si to, počítajte si o tom, je to veľmi výborná vec. A v neposlednom rade stále testujte svoju webovú stránku, akúkoľvek zmenu spravíte, čokoľvek zapracujete, po týždňoch, po dňoch, po mesiaci je dôležité vedieť, čo vám funguje. Všade funguje niečo iné, nedá sa proste, už dá sa dať nejaký návod, že čo spraviť a budete na tom lepšie, ale proste je to individuálne, čiže som tu dal nejaké základné nástroje, všetky 4 sú od Google, kde si viete testovať rýchlosť webu, ako sa zobrazí web na mobilných zariadeniach, ako je prívetivý, ako rýchlo sa načíta a tak ďalej, tak ďalej. Ja túto prezentáciu potom poskytnem, čiže nemusíte si to písať. Treba testovať. No a teraz ku konkrétnym veciam. Ja, keď som hovoril o tom, že ako napíšem túto prezentáciu, tak som chcel, aby ste z toho mali aj nejaký osoch. Čiže tú prezentáciu potom, keď si stiahnete, tak budete mať nejaký základný checklist toho, čo si treba pozerať. Čiže preto tam je tak veľa textu. No a spravil som taký základný návod toho, čo teraz momentálne funguje, čo treba naozaj myslieť na tú one-page optimalizáciu, čiže tie weby, čo viete, tie veci, ktoré reálne viete ovplyvniť a spraviť na svojej webovej stránke, niektoré za pomoci seba, niektoré za pomoci programátora alebo marketera. Čiže používajte nadpisy H1, H6, proste strašne veľa ľudí to nepoužíva, alebo to dá len boldom a tak ďalej. Proste je dôležité členenie stránky a Google to číta. Keď je niečo podstatné, keď je niečo napís, dajte to H1. Dôležité H1 tak, proste nepoužívajte na jednej podstránke viackrát, proste iba raz. Potom H2, H3, H4. To vlastne definuje vlastne aj veľkosť textu, ale to si viete naštýlovať, ale aj tú dôležitosť. Meta title ide jeden z najdôležitejších tagov, ktorý momentálne Google vníma. Je to aj z toho dôvodu, že Google Keywords, meta tag, už Google vôbec neregistruje a nerieši, čiže keď toto riešite, to môžete na to zabudnúť. A práve o to viac dostal tú väčšiu váhu ten meta description, bavíme sa o meta title, tak to bude potom k tomu meta description. Meta title 50 až 60 znakov, ideálne, naozaj viac nie, pretože aj keď dáte viac, Google vám to odsekne vo vyhľadovaní, nebudete to vidieť, nebudete to dávať zmysel vlastne pre tých vašich užívateľov, čiže na tie znaky si treba pozrieť, dávať pozor, treba robiť unikátny title na každej podstránke, proste neduplikovať to, to je strašná chyba, veľa ľudí proste nechce sa im s tým hrať, proste nastaviť nejaký title, ktorý je na každej stránke ten istý, je to blbosť, treba si na to nájsť proste pár hodín a napísať na každú, keď máte služby, proste napíšte to tam o službe, keď máte úvodnú stránku, napíšte niečo, nejaký ten naozaj najpodstatnejší a ešte k titlu, snažte sa to kľúčové slovo napísať úplne na začiatok. Je to akože taká rada, ktorá by sa nemala dávať, ale reálne to funguje, čiže keď to viete a máte title zložené z troch slov, tak skúste to kľúčové slovo, ktoré naozaj chcete, dať úplne na začiatok. Meta description, hovoril som, veľmi podstatný, tak treba proste si naňho dávať pozor, treba to vyplňať, treba ho robiť unikátny, 50 až 300 kľúčových slov, teda znakov, nepoužívajte úvodzovky. Pri týchto veciach viete využiť Yoast SEO, vlastne plugin v WordPresse, keď sa bavíme priamo na WordPress. Názvy obrázkov. Keď proste ukladáte ten daný obrázok a potom ho uploadujete na web, treba ho uložiť ako keby, použiť tam to kľúčové slovo, alebo použiť tam ten reálny text, ktorý tam chcete, netreba ho uložiť, že 1.jpg, ale proste to otvorte, že tvorba pomočka web, pomočka stránok .jpg. Alt tag, o tom som rozprával, vlastne to je ten alternatívny text pri obrázku, keď sa náhodou obrázok nezobrazí, alebo nejakým spôsobom inak ho chceme prečítať. Toto je veľmi podstatná vec, ľuďom sa to nechce robiť, treba to robiť, naozaj to zlepšuje proste sa optimalizáciu. One page. Ideálne to, čo je na obrázku, aby sa to potom dalo prečítať tou čítačkou, ale akože nejakým spôsobom tam vieme obsiahnuť, keď sa dá, obsiahnuť to dané kľúčové slovo, to je ideál, hej. Ale akože po správnosti by tam mal byť to, čo je na tom obrázku. Ale akože dajú sa robiť techniky a je to už o tom copywritingu, aby som tam spomenul to kľúčové slovo. Je to ideálne. A tuto aj spomínam vlastne, že title, H1, description, alt tagy na obrázkov, rovná sa názov obrázku. Tým som chcel povedať to, že keď chcete naozaj dobre zoptimalizovať
použite napríklad na úvodnej stránke title tvorba webových stránok, hajničku dajte tvorba webových stránok v Košiciach, description, spomeňte tam tvorba webových stránok. Tu je ešte podstatné povedať, že Google je dosť inteligentný na to, že on dokáže ako keby sklonovať množné číslo, jednotné číslo a tak ďalej, čiže nemusíte to stále v tom istom tvare písať. Dajte to do nejakého obrázku na alt-tagu, keď toto spravíte, máte, nechcem povedať, že vyhráte, ale ste proste ďaleko. Štruktúra adres, neviac ako 5 slov, toto je tiež chyba, proste hlavne v e-shopoch, keď ten názov sa generuje automaticky a ten názov toho produktu je dlhý, tak proste niekedy uročka majú aj 10 slov, to Google penalizuje, nemá to rád. Samozrejme pekné URL adresy, správne interné odkazy, prestaňte používať, kliknite tu, dajte tam, že kliknite, ako sa robí webová stránka. Čiže ako sa robí webová stránka, nech je odkaz. Je tam to obsiahnuté, to kľúčové slovo. Používajte štruktúrované dáta, schéma org, to je na dlhšiu tému. A dokážete si s tými štruktúrovanými dátami v podstate ako keby definovať na tej webovej stránke, že čo je článok, čo je nadpis a tak ďalej a tak ďalej. To je už trošku zložitejšia téma. Používajte OGMK meta tagy, Open Graph. V podstate sú to tagy, ktoré vymyslel Facebook a sú to tagy pre Facebook, ale sú dôležité, to je to, že keď danú adresu dáte na Facebooku zdieľať, tak on vám zoskrapuje to, čo sa zobrazí nejaký prvý obrázok, ktorý nájde na webovej stránke, prvý nadpis a text, ale keď to definujete v tých OGMega tagoch, tak v podstate vám zobrazí to, čo tam chcete vy. Optimalizujte veľkosť obrázkov, na to môžete použiť tento plugin na WordPresse. Je dôležité proste nenahrávať 10-megové obrázky. Web ide pomaly, proste má to strašne rád, optimalizujete to, dajte si na to proste záležať, aplikujte sitemapu, pošlite to do Google Search, tým v podstate dáte to, že aj keď Google nemá zaindexované nejaké vaše webové stránky, zvýšite tú šancu, aby ich zaindexoval tým, že mu ich podsuniete. Viete to vygenerovať priamo v tom plugine pre SEO. Používajte Omerwinkovú navigáciu. Ja to strašne mám rád a strašne veľa ľudí to vyhadzuje, ale je to podstatné, hlavne proste na e-commerce-och. To je to, že vlastne, keď idete na, ste na úvode, kliknete na kočiky, kombinované kočiky a daný, tak sa vám zobrazí vlastne aký taký, taká tá štruktúra a viete sa vrátiť na, o 3 kroky späť alebo o 2 kroky späť. Vytvárate si zároveň tým interné odkazy na webovú stránku, čiže je to fajn, používajte to. Sledujte bounce rate, teda mieru odchodu ľudí, ktorí prídu na našu webovú stránku, je to dosť podstatná metrika. 404 majte, ale nie veľa. 404 je v podstate stránka, ktorá sa generuje automaticky, keď URL adresa nefunguje, alebo je nejakým spôsobom proste vyradená, tak je lepšie zobraziť tú 404 ako nič. Google aspoň vie, že proste nefunguje. Ideálne ju proste presmerujte 301, keď viete, že ste nejakú adresu zrušili, máte novú, presmerujte to. Presmerujte non-www na www, strašne veľa webov teraz proste má, že to funguje aj bez www, aj z www. Áno, ono to fungovať má, ale má sa to proste presmerovať, čiže ideálne všetko dať na www. To si viete v WordPress nastaviť v základnom nastavení proste. Udržujte svoj web pravidelne aktualizovaný. Ďalšia podstatná vec, alebo dobrá vec, keď obsah na webe meníte, proste Google to oceňuje. Akože nové články, úprava textu, nejaké drobné veci proste, aj v tagoch, aj obsahu, proste je to fajn. Ak máte na webe duplicity, najlepšie je použiť tag, tento, ktorý tam je. Viete tým povedať, to sa deje hlavne proste na e-shopoch. Keď jeden produkt máte vo viacerých kategóriách, častokrát proste na ten produkt sa viete dostať 5 alebo 10 URL adresami. Google to nemá rád, je to vlastne duplicitný obsah, treba potom na tieto ostatné dať takýto tag do hlavičky a on bude vedieť proste, že ktorá je tá primárna. E-shop filter, nie je na to čas, ale poviem, strašne veľa, 95% e-shopov nemá dobre správny filter, tam je podstatné to, aby keď si vyberete každú kombináciu na tom webe, to znamená, že červený kočík takej značky a takej veľkosti, tak aby vám to vygeneroval URL adresu, ktorú sa spätne viete na ten filter dostať. Toto je podstatné a toto väčšina filtrov nerobí. Aplikujte rich snippety, pozrite si, čo to je. Nezabúdajte na meta tag RevLang, čiže keď máte multijazyčnú janku, stránku cez tag definujte, o ktorý jazyk sa jedná. Ak sa dá, využite AMPčko, to je Google technológia.
ktorá ako keby zrychluje tie weby a dokáže ich v reálnom čase načítať, keď si cez mobil pozriete nejaké vyhľadávanie a nejaké kľúčové slovo a máte tam web stránky, tak keď tá web stránka má AMPčko, tak vám to vlastne pri ňom zobrazí a môžete to na to kliknúť. Je to výborná vec, ale nedá sa použiť všade, pretože je tam zjednodušený dizajn, zjednodušený obsah a tak ďalej a treba to vlastne programovať, čiže nie každý to vie. Minifikujte CSS-ko a JavaScript, zlúžte všetky CSS-ka, všetky JavaScripty do jedného. Dokážu to robiť všetky kešovacie pluginy, dokonca sa mi zdá, že aj to je SEO. Používajte multimédia, rapidne zvyšujú čas strávy na webovej stránke, čiže ten obsah musí byť zaujímavý, o tom som rozprával. Keď je zaujímavý, znižujú bounce rate, čiže mieru odchodu. Miera odchodu je to, že keď človek si klikne na vašu webovú stránku cez Google a odíde, tak ten bounce rate sa zvyšuje proste. Ho nezaujala. Google to berie ako, že ho nezaujala. A vlastne je to jeho nevýhoda, pretože on odkázal na dané kľúčové slovo na vašu webovú stránku a ten užívateľ hneď odišiel. Čiže to je proste zlý výsledok pre ňoho a penalizuje vás. Používajte outbound links, odkazujte na iné relevantné stránky. To je to, nielen získavať odkazy na vašu webovú stránku, ale odkazovať aj na iné hodnotné. Google to má rád. Na čo si dať pozor, to som všetko obsiahol a veľmi to rýchlo poviem. Nespamujte kľúčové slova, čiže nie v jednom odstavci alebo v meta description ho použijem 10 krát, proste blbosť. Zle alebo žiadne UX, duplicitný a podobný obsah. Viac ako 29% webov má duplicitný obsah. Hlavne e-shopy proste nechce sa im robiť vlastný popis. Oni to proste kopírujú. Je to zle. Patrí tam aj to HTTPS a www a non-www. Dávajte si pozor na pomalý web. Dávajte si pozor na flashko, ktoré už nefunguje. Zle písaný JavaScript. Dávajte si pozor, aby ste mali vo WordPresse zapnuté, že proste chcete tú stránku indexovať, čiže nemáte nofollow. Dávajte si pozor na vnorené JavaScripty a CSS, snažte sa ich dávať do externých súborov. Dávajte si pozor na nefunkčné URL adresy, čo Google ich nemá rád. Čiže SEO a WordPress, a toto asi veľmi rýchlo preklikám. Tu si vieme v podstate nastaviť tie pekné URL-čka. Non-www a www proste nastavíte priamo, proste, keď nastavíte tú webovú adresu, ako to zadáte, tak to tam bude, to isté je s HTTPS-kom. Sice tam sa vyžaduje nejaká malá oprava HTACS-u, ale WordPress pluginy, SEO by Yoast, All-in-One, SEO Pack, to sú dve najpoužívanejšie. Ja používam ten prvý, ale proste naozaj to je jedno. V tom prvom máte takúto funkciu na každej webovej, na každej podstránke alebo článku, kde si máte focus keyword. Keď zadáte ten focus keyword, tak vlastne tá aplikácia vám analyzuje, čo všetko máte dobre a čo nemáte dobre, čo všetko máte upraviť. Čiže všetky zelené bodky sú fajn, červené nie sú fajn, viete to podľa toho upraviť. Tam je aj slovenská mutácia na ten plugin, čiže viete si to dať do slovenčiny. Takto si to tam viete upravať, keď kliknete na to modré, na ten title, tak si ho hneď viete upraviť, keď kliknete na description, viete si ho upraviť, čiže takýmto spôsobom. Vygenerujete si sitemap, Yoast SEO to vie, potom ho pošlite do Search konzoly. Nejaké SEO nástroje rýchle, hovoril som o tom, je ich mega, mega veľa, tu sú úplne základné, všetky sú, prvé sú Google, Search konzol, Analytics, Keyword Planner, PageSpeed, Google Trends, kde si viete pozrieť, čo aktuálne fičí. A tieto ostatné sú už ako keby také profesionálnejšie, tam viete analyzovať kľúčové slova, viete si ich proste vyťahnuť na dané kľúčové slova alebo danú kategóriu 10 tisíc a potom ich filtrovať, robiť 100 kategórií a tak ďalej. Sú to dobré nástroje, pozrite si ich, keď sa tomu chcete venovať hlbšie. A to je z mojej strany asi zo SEOčka všetko. Ešte veľmi rýchlo poviem o kreativite, lebo ma zaujala, som bol na Digital Rules v Bratislave teraz a mal tam prednášku Martin Vosra z Triatu o kreativite, že ako boostnúť svoju kreativitu technologicky. A ja vnímam ako kreativitu ako v živote človeka ako dosť podstatnú. Ja síce nie som kreativec, ale to nie je o tom. Je to o tom, že to využívam aj osobnom živote, aj pracovnom živote a dokonca aj pri optimalizácii. Čiže to, čo robíte teraz, robte vždy. Buďte v kreatívnej spoločnosti, snažte sa proste stretávať, robiť si meetingy, nejaké proste brainstormingy. Tiež to je otázka na to, keď máte väčšiu firmu, že či zlúčiť dve dané proste ako keby odvetvia a segmenty. Áno, zlúčte ich, budú viac rozprávať, budú kreatívnejší.
pite tekutiny, to môžete spraviť rovno hneď teraz, je dokázané, že 1% dehydratácie dokáže až 12% poklesnúť produktivita, takže pite. Sú to i na všetko ako keby výskumy, ktoré sú reálne, nie sú to akože, takže sme si vymysleli, robili sa na to vzorky alebo nejaké výskumy. Toto je taký prízemnejší príklad, ale Apple logo je dokázané, že ľudia, ktorí sa upriamene pozerali na Apple logo, a ešte to pokračuje, že ako na IBM, sú kreatívnejší. Je tam nejaký súvis s tým, že proste všetci máme radi Apple, všetci to chceme, nejakým spôsobom v tom vidíme značku, ktorá je ako keby wow, hej, čiže asi sa vám zväčšuje aj kreativita. V neposlednom rade choďte cikať. Asi sa vám stalo, že proste 3 hodiny sedíte, brainstormingujete, čo máme ako robiť, nefunguje vám to, proste ste zahltení, nič nejde. Potom prídete do miestnosti 2x2, cikať už viete, lebo to robíte celý život a zrazu vám tie nápady proste budú chodiť. Čiže vyčistíte myseľ, dokonca Martin Voskar rozprával o tom, že 4 veľké kampane pre O2 Tatra banku takto vymyslel. Skúste to. Alkohol, dobrá správa, kľudne si dajte, ale len v obmedzenom množstve, lebo tam patrí potom, to je to množstvo, pri ktorom môžete šoferovať v Rakúsku, alebo kde to. Keď to preženiete, tak potom je všetko fajn, lenže len pre vás aj. Akože všetko, čo vymyslíte, je super, parádny nápad, ale len pre vás. A na budúci deň to už nefunguje, a hlavne to nehovoríte klientovi potom. A zelená farba vo všeobecnosti, zelená farba proste podporuje kreativitu, tak neviem, už môžete nosiť zelené veci alebo čokoľvek. Ďakujem. Akékoľvek otázky, a tam potom máte aj link, kde si viete stiahnuť, len teraz nefunguje, musím prísť domov a nahodiť ho tam, čiže dajte mi pár hodín. Ďakujem. Hej, myslím si, že postačí. Záleží o tom, že aký je veľký web a ako naozaj to so sebou myslíte vážne. Ak to myslíte veľmi vážne, alebo to robíte pre klienta, ktorý má na to budget, zaplatil by som tú pro verziu, ale aj s tou základnou verziou naozaj viete spraviť toho veľa. Pretože to nie je len o tom plugine Yoast SEO, vy si tú analýzu viete spraviť rôznymi inými nástrojmi. Čiže to je už len taký ako checklist a taká kontrola, že či to máte správne. Ako je to z mikrodata, závisí od neho. To mi preskočilo teraz. Či to... Má to vplyv, ale je to na dlhšiu tému, čiže kľudne ma zastavte na afterke alebo teraz a môžeme sa o tom porozprávať. A mikrodata reálne zlepšujú pozície a global SEO. Čiže, neviem, kto sa pýtal, ale bavíme sa o tom, že to nie je na hlavnej domene táto webová stránka, áno? Že ten e-shop je v podstate na obchod alebo shop. Ako je to veľká hlúposť to meniť? Ak to chcete zmeniť, dá sa to, lenže je tam naozaj veľký súbor toho, čo všetko musíte spraviť, na čo všetko myslieť. Čiže ak to nemusíte robiť, nerobte to. Z hľadiska akože SEOčka či obchod alebo shop proste nevidím v tom problém. Ale nerobil by som to, ako je to fakt problém. Možno keď, že sa už robí nová webová stránka, nový e-shop a tie zmeny sú komplexnejšie a proste, ale tam strašne veľa vecí treba zabezpečiť, čiže neviem, keď si trúfate, hej, ale ako... Dobre, tak asi všetko.